vás hľadáte hotový rodinný dom, tak jeden taký pre vás mám. Poďte sa pozrieť. Vo vnútri stačí už iba položiť podlahy a doniesť nábytok a viete bývať. Ja vám tu zatiaľ zrovnám pozemok. Rodinný dom sa nachádza v obci Kalnica, je postavený na 700 metrovom pozemku, užitková plocha je 165 m2 a dom je už skolaudovaný. Tak ak vás táto ponuka zaujala, zavolajte mi a dohodneme si obhliadku. To je veľa, zavolajte bager.